Ahojte, vítajte pri dnešnom videu a v tomto videu budem hodnotiť kozmetické sady na Notine. A ja si myslím, že môžeme ísť aj hneď na to, pretože je toho strašne veľa a toto video bude zrejme na 5 alebo 6 partov, lebo na jedno video by to bolo strašne dlhé. Takže ja si beriem svoj starý telefón, keďže na môj natáčam a ako prvé tu mám sadu Anastasia Beverly Hills Rose Metals Deluxe Trio. Obsahuje to paletku očných tieňov, maskaru a ešte gel na obočie. Táto sada akože stojí to 70 eur, hej. Akože viem, že tá paletka stojí okolo 48 eur, alebo teda bežne stoja Anastasia Beverly Hills paletky 48 eur alebo 46, tak nejak. Ale ja si myslím, že za 70 eur toto ako darček pre niekoho, kto má túto značku rád, alebo by ju iba chcel vyskúšať, ale už aspoň ten gel na obočie alebo aspoň tú maskaru pozná a tá paletka by bola pre neho niečo nové, tak si myslím, že ako darček to nejak neurazí. Ďalej tu mám Bobbi Brown Holiday Eyeshadow Duo Set. Nachádza sa tam maskara, gelová linka na oči a duo očných tieňov. To pre mňa není vôbec zaujímavé. Ja som není fanúšik takýchto paletiek, že sú tam dva trblietavé tiene, jeden bledší, jeden tmavší. Není som to fanúšik, takže do tohto by som asi nešla. Stojí to 64 eur. Neviem, do tohto by som asi nešla. Ďalej tu mám od NYXu Fala LA Land a toto je už pestrejšie určite. Je tam Fat Oil, sú tam Butter Glossy, je tam aj paletka, ešte tam je, to vyzerá ako malý pilník, je tam aj tekutý highlighter, tekutá lícenka, toto stojí 61,60. Akože do tejto sady, takto, ak je to milovník značky NYX, alebo celkovo milovník kozmetiky, ale najradšej má proste NYX, tak do tejto sady by som 100% išla. A jak sa takto na to pozerám, tak aj nad tým normálne začínam rozmýšľať, že by som si takto sadu zadovážila. Sadu od MAC Bundles Eye Kit. Je tam maskara, linka a monotieň. Stojí to 59 eur. Není som si istá, či by som išla do tejto sady, ale ak by to opäť, keď je to milovník značky MAC, tak tým nepokazíte vôbec nič. Ale keď je to nejaký extra zberateľ, tak toto pravdepodobne má. Ale keby to má byť darček pre niekoho, kto s kozmetikou začína, tak na líčenie očí toto podľa mňa úplne stačí. Ten tieň je úplne univerzálna farba, takže týmto není čo pokaziť. OK, mám tu ďalšiu sadu od MACu Stay Curious Party Crew Wallet. Toto mi príde ako 6 produktov v rovnakom odtieni. Iba to má rozdielny finish. Reálne mi to takto príde. Tu sú aj svoče. A to sú reálne rovnaké farby, ale tým, že je to rozdielny finish, tak tá farba vyzerá o malinko inak, ale je to úplne to isté. Akože dobre, volajú sa tie odtiene rozdielne, ale podľa mňa je to isté, takže túto sadu jedine, ak
Proste je to extrémny milovník veci na pery a chce, aby mu to ladilo. Mňa by to aj celkom potešilo, keby také dostanem. Ale keby si to mám kúpiť sama, tak to už asi nie. Ale keby to dostanem, tak ma to poteší. Sadu od Benefitu Extra Glam Infused. Táto sada obsahuje licenku, minisku, full size fixačný sprej, full size gel na obočie a toto je myslím, že full size maskara. Áno, je to full size. Stojí to 55 eur. Keď si to tak spočítam, tak je to určite výhodné. Áno, je to určite výhodné, pretože samotný ten gel stojí takmer 27 eur. Miniatúra tej licenky stojí okolo 18 eur. Čo už... A ešte je tam ten fixačný sprej a ešte je tam maskara. To je, čo sa týka tejto sady, je to cenovo výhodné a keďže je tam ten gel na obočie, ktorý ja fakt zbožňujem, tak by som do tejto sady išla. Nemala by som s ňou žiadny problém, proste išla by som do toho. Be Perfect, Mrs. Glam Snatch and Sculpt. OK, dobre, tu je toho už naozaj o dosť viac. Je tam paletka očných tieňov, krémová ceruzka na oči, bronzer v tyčinke, krémová licenka, tonovací olej na pery, vodeodolná riasenka pre objem a natočenie rias a fixačný sprej 100 ml. Stojí to 55 eur, ale je tu... Počkaj, čo? To si musím prepnúť a overiť si to. Majú tu 4 kusy s poškodeným obalom, ktorý stojí 38,50. Keby dnes ráno, keď som si objednávala Notino, vidím toto, tak toto by v tom nákupnom košíku naozaj bolo. Pretože toto sa mega oplatí. Toto... Asi to doobjednám. Neviem, nie som si tým 100% istá, ale na 98% by som si to doobjednala. Pretože toto sa fakt oplatí. Akože vôbec mi nevadí, že je poškodená krabica, v ktorej to je, keď sú tie produkty v poriadku. Píše to, že obsah výrobku 100%. To, že je tá krabica pokrčená, by ma absolútne nezaujímalo, kým sú tie produkty v poriadku, tak mi to nevadí. A za tú cenu, halo, toto za mňa deal. Opäť tu mám sadu od Be Perfect All Eyes on Me. Paletka očných tieňov, obojstranný štetec, báza pod očné tiene, Galactic krémová ceruzka na oči a vyživujúca riasenka. Tá paletka je dosť veľká, avšak ja na tej fotke vidím aj myhalnice. Takže dúfam, že tie myhalnice sú súčasťou, ale v popise neboli si spomenuté, ale sú na fotke. Až na to, že tá paletka by vôbec nebola praktická, ale tak používať ju doma, že necestovať s ňou, na to by bola podľa mňa super. Táto sada stojí 50 eur. Je tam toho dosť. Je tam fakt veľká paletka. Ak vám nevadí, že s tou paletkou nebudete vedieť cestovať, tak do tejto sady by som určite šla. Tá paletka mi príde na také denné líčenie. Áno, je také klasické denné líčenie. Bobbi Brown Essential Lip and Eye Kit. Obsahuje to odličovač, lesk na pery, Smoky Eye Mascara, ktorá robí objem, očné tiene v tyčinke. A stojí to 48,90, ale táto akcia je obmedzená. Ja neviem, mňa značka Bobbi Brown zatiaľ až tak nebere, ale
Do tejto sady by som dosť pravdepodobne nešla. Clinique Pop Plenty of Pop Set. Sú tu vlastne 4 rôže. Farby celkom pekné, na ktoré sa mi z toho páčia dve, tie nude. Ak sa vám tie farby páčia, tak za zvýhodnenú cenu 48 eur ja si myslím, že by to aj mohlo byť. Proste ak sa vám tie farby páčia, tak je to úplne v pohode. Benefit sadu Gifting Goodies obsahuje to Professional Primer, Mini Hula Bronzer, cerusko na obočie a maskaru. Stojí to 48 eur. Keď tak počítam, tak by sa to aj oplatilo. Je to cenovo výhodné, produkty to obsahuje fajn, takže keby to má byť darček pre niekoho, kto naozaj chce vyskúšať značku Benefit, alebo ju už aspoň trošku pozná, ale chce viacej produktov, určite by som do toho išla, ak to má byť teda darček. A keď to má byť iba pre vás na potešenie, tak keď vás tie produkty všetky zaujímajú natoľko, aby ste si tú sadu kúpili, tak ja si myslím, že kľudne choďte do toho, pretože cenovo sa to oplatí. Tu zase NYX Home Low 12 Pieces Mini Lip Kit. Sú to miniatúry. Je ich tam síce 12. Keď beriem do úvahy akciovú cenu 36,50, tak áno, ale keď beriem do úvahy 47,50, klasickú cenu, tak nie, ale za tú akciovú cenu áno. Účel miniatúrnych leskov je podľa mňa taký, že hodiť do kabelky a mať to iba v kabelke na nejaký refresh pier. NARS Mini Afterglow Lip Shine. Ak vás tie odtiene zaujímajú, fajn, ale na to, že sú to minisky, tak podľa mňa ja by som do toho nešla. A navyše sa mi z toho páčia dve farby, zvyšné dve, tie trblietavé by som zrejme ani nevynosila. Takže toto je pre mňa skip. L'Oréal Paris Viral Beauty Box. Dobre. Je tam Revitalish Serum, Infallible Setting Spray od Garnier, vitamín C, SPF 50, je tam Sky High a je tam Brow Glow od NYXu. Toto celé stojí 46,70 a momentálne v akcii za 30, dobre, ja to zaokrúhlim, 36 eur. Za 36 eur by som to objednala. Toto, áno. A ešte sú to k tomu virálne veci, takže za mňa áno. Pokračujem. NARS Mini Iconic Blush Duo. Mám tu ešte jedno podobné, čo stojí o 10 eur menej, ale o tom potom. NARS. Vaše licenkové sady sú na nič. Akže samotné licenky sú dobré, mala som tu možnosť ich vyskúšať, ale tie sady a tie miniatúry sú zbytočné. To sa reálne rozdáva na notíne k nákupu. Reálne, keď máte napríklad napísané, že nakúpiť NARS za 40 eur, reálne NARS nakúpite za 40 eur takto. A už máte tú licenku v košíku zadarmo. Tak prečo? Prečo sa to proste robí takto? Keď pravidelne nakupujete NARS, tak tých liceniek by ste mali mať doma už minimálne 10. A to ešte neviem hovoriť o jednej veľmi zbytočnej sade, ku ktorej sa tiež dostanem. Ak ťa toto video bavilo, tak daj like a aby ti ďalšie video neuniklo, tak daj aj odber. Čaute!